Pokoj Boží všetci, prosím, dovolte mi vás povzbudiť. Bude to liečivé pre vašu dušu. Ďakujem. Ak vám to nevadí, poprosím, podelte sa o to s niekým zdieľaním tohto videa. Ďakujem. Ako môže Boh uzdraviť tvoju budúcnosť, ak tvoje srdce je stále uviaznuté v minulosti? Izaiáš 43, verš 18 hovorí: Zabudnite na minulé veci, nezdržujte sa minulosti. Všetci nosíme veci, ktoré sme nikdy nemali držať. Ľútosť, zlyhania, spomienky na to, čo nás zlomilo. Ale Boh od teba nežiada, aby si opravil minulosť. Žiada ťa, aby si ju pustil, pretože už pripravuje cestu dopredu, aj keď ju ešte nevidíš. Nejde o predstieranie, že to nebolí. Ide o dôveru, že jeho uzdravenie je väčšie než to, čo sa stalo. To, čo si stratil, neobmedzuje to, čo sa chystá obnoviť. To, že to skončilo, neznamená, že Boh je hotový. Ešte nepíše tvoj príbeh. Ešte neuzdravil tvoje srdce. Ešte s tebou nie je hotový. Takže dnes uvoľni záťaž, odpusti tomu, čo ti ublížilo a odovzdaj to, čo nemôžeš zmeniť. Preto tvoja minulosť nemôže ovládať tvoju budúcnosť, pokiaľ jej to nedovolíš. Vezmi si chvíľu práve teraz a povedz toto so mnou. Bože, som pripravený ísť ďalej. Podel sa o toto s niekým, kto to potrebuje, a sleduj nás pre viac povzbudenia. Boh vám žehnaj, bratia a sestry, ja vám žehnám, nech Pán vedie vaše cesty a nech ste požehnaním pre iných. Ja vám žehnám v mene Ježiš Kristus, aby vás dobrota a milosť sprevádzala po celý život a nech ste prínosom pre Božie kráľovstvo. Amen.